Trošku sa nám vonku ochladilo, tak si poďte s nami vyrobiť takéto mini čiapočky z vlny. Budete potrebovať vlnu, toaletnú rolku, nožnice a knižku. My sme v tomto prípade použili špagatovú priadzu, ale najkrajšie čiapočky vám výjdu z klasickej vlny. Je tenšia a krajšie ju vytvarujete. Toaletnú rolku si nastriháte na asi 1,5 cm prúžky a okolo nej potom obmotávate vlnu. Budete z vlny vytvárať slučky a postupne ich obmotávať okolo papierového krúžku. Vždy treba poriadne pritiahnuť a pekne nahrnúť vlnu k sebe. Môžete vytvoriť aj rôznofarebné čiapočky prestriedaním rôznych farieb vlny. No a vznikne vám potom takáto medúzka, ktorej chápadlá všetky prestrčíme opačným smerom. Je to úžasný tréning aj na pršteky. Potom zaviažeme a zastrihneme na požadovanú dĺžku, aby vznikol pekný brmbolček. Ako vidíte, špagatová priadza nie je veľmi tvárna, ale už viete ako na to, tak to vyskúšajte.